Vítajte. Dnes sa spoločne pozrieme na naozaj fascinujúci príbeh umelej inteligencie. Bude to cesta, ktorá nás prevedie od starovekých mýtov cez prvé neuhrabané počítače až po tie neuveriteľné technológie, ktoré dnes, priamo pred našimi očami, menia svet. Viete, celé sa to vlastne točí okolo jednej jedinej, ale za to úplne zásadnej otázky, ktorú kedysi položil génius a priekopník informatiky Alan Turing. Dokáže stroj myslieť? A práve táto otázka naštartovala 10 ročia výskumu a stala sa takým motorom celého odvetvia. Takže, prvá časť nášho príbehu je o sne. O tej večnej túžbe ľudstva vytvoriť nejaké umelé bytosti. Táto myšlienka siaha hlboko, naozaj hlboko do minulosti a položila vlastne filozofické a matematické základy pre všetko, čo malo prísť. Myšlienka umelej inteligencie totiž vôbec nie je nová. Už v antickom Grécku sa rozprávali mýty o Talosovi, obrovskom bronzovom robotovi. No a potom, o storočia neskôr, v 19. storočí, prišiel Charles Babbage a navrhol mechanický analytický stroj, čo bol v podstate prvý koncept počítača. Ale ten naozaj kľúčový moment nastal v roku 1943, keď vedci vytvorili prvý matematický model umelého neurónu. To je ten základný stavebný kameň všetkých budúcich neurónových sietí. Dobre, ale poďme si ujasniť, čo presne tá umelá inteligencia vlastne je. V zásade je to veda o tom, ako vytvoriť stroje, ktoré dokážu simulovať ľudskú inteligenciu. A tu nejde len o nejaké rýchle výpočty. Ide o schopnosť učiť sa zo skúseností, rozumieť reči a prispôsobovať sa novým situáciám. To je ten skutočný cieľ. Poďme teraz skočiť do druhej fázy, k oficiálnemu zrodu AI ako vednej disciplíny. Toto bolo obdobie, poviem vám, obrovského optimizmu, kedy sa zdalo, že stroje s inteligenciou na úrovni človeka sú už prakticky za rohom. Rok 1956 je pre AI absolútne kľúčový. Vtedy sa na workshope na Dartmouth College zišla partia vedcov a John McCarthy tam po prvýkrát použil termín umelá inteligencia. Ich cieľ? No, bol neuveriteľne ambiciózny. Chceli dokázať, že každý jeden aspekt učenia a inteligencie sa dá opísať tak presne, že ho dokáže simulovať stroj. A čo je na tomto období naozaj zaujímavé, je ten neskutočný optimizmus. Herbert Simon, jeden z týchto priekopníkov, v roku 1957 úplne sebavedomo vyhlásil, že do 10 rokov počítač porazí svetového šachového šampióna. No, ukázalo sa, že to bolo trošku predčasné, stalo sa to až od 40 rokov neskôr, ale perfektne to vystihuje tú atmosféru doby. A tento optimizmus nebol len tak z brucha, bol poháňaný reálnymi výsledkami. Vznikli programy ako Logic Theorist, ktorý vedel dokazovať matematické vety, alebo Eliza, jeden z úplne prvých chatbotov na svete. Tieto prvé úspechy všetkých presvedčili, že sú na správnej ceste a že ich čakajú veľké veci. Lenže každý dobrý príbeh potrebuje nejaký konflikt, nejakú zápletku. A tak po tom počiatočnom nadšení prišlo tvrdé vytriezvenie. Vítajte v období, ktoré je známe ako zima umelej inteligencie. Ten kontrast medzi týmito dvoma érami bol proste obrovský. Rýchlo sa totiž ukázalo, že tie problémy sú oveľa zložitejšie, než si ktokoľvek na začiatku myslel. Počítače tej doby mali extrémne obmedzený výkon aj pamäť. No a keď sa veľké sľuby nenaplnili, vládne agentúry, ktoré to celé financovali, stratili trpezlivosť a kohútiky s peniazmi sa jednoducho zavreli. Aby umelá inteligencia vôbec prežila, musela zmeniť stratégiu. Namiesto snahy o vytvorenie nejakej všeobecnej ľudskej inteligencie sa výskumníci zamerali na oveľa pragmatickejší cieľ. Začali vytvárať tzv. Expertné systémy. Tieto systémy mali napodobňovať znalosti ľudských expertov, ale len vo veľmi úzkých špecifických oblastiach. A tento nový prístup začal prinášať ovocie. Systém menom Dendral napríklad úspešne identifikoval chemické zlúčeniny. A ešte pôsobivejší bol systém Mycin z roku 1972, ktorý dokázal diagnostikovať krvné infekcie s presnosťou porovnateľnou so špičkovými lekármi. A práve tieto konkrétne merateľné úspechy vrátili AI späť do hry. A teraz sa konečne dostávame do modernej éry. Do obdobia, kedy taká dokonalá búrka rôznych faktorov spôsobila explóziu, ktorej dôsledky pociťujeme každý jeden deň. Takže čo spôsobilo túto revolúciu? Boli to hlavne tri veci. Poprvé,
obrovské, nepredstaviteľné množstvo dát vďaka internetu. Po druhé, exponenciálny nárast výpočtového výkonu, za čo vďačíme hlavne grafickým kartám. A po tretie, prelomové algoritmy v oblasti tzv. Hlbokého učenia. Tieto tri sily sa spojili a vytvorili ideálne podmienky pre súčasný boom. Ak by sme mali určiť jeden jediný moment, kedy sa všetko zmenilo, bol by to rok 2012 a súťaž ImageNet. Tým vedcov vtedy použil hlbokú neurónovú sieť a dosiahol tak dramatické zlepšenie v rozpoznávaní obrázkov, že to doslova šokovalo celú komunitu. Toto bol ten moment, kedy sa hlboké učenie stalo hlavným prúdom. A od roku 2012 sa to tempo neuveriteľne zrýchlilo. V roku 2016 systém AlphaGo porazil najlepšieho hráča hry Go na svete, čo sa roky považovalo za absolútne nemožné. Len o 4 roky neskôr prišli jazykové modely ako GPT-3, ktoré ohromili svet. A hneď na to DALL-E, GPT-4. Hranice sa posúvali a stále posúvajú ďalej. Schopnosti AI jednoducho rastú exponenciálnou rýchlosťou. Takže históriu máme za sebou, teraz sa poďme pozrieť na to, čo umelá inteligencia robí dnes a aké kľúčové otázky pred nami stoja do budúcnosti. Dnes je umelá inteligencia už neoddeliteľnou súčasťou takmer všetkých kľúčových odvetví. Od priemyslu a financií cez zdravotníctvo až po média. A často si to ani neuvedomujeme. Pozrime sa napríklad na financie. AI systémy, ktoré používajú aj slovenské banky, dokážu analyzovať milióny transakcií v reálnom čase a odhaliť podvody s presnosťou až 99,9%. To je obrovská sila, ktorá chráni peniaze nás všetkých. Alebo si zoberme zdravotníctvo. Tu umelá inteligencia pomáha lekárom analyzovať lekárske snímky s presnosťou, ktorá sa nielen vyrovná, ale dokonca často prekonáva ľudských expertov. A máme aj domáci príklad, slovenský startup Diagnostiko AI, ktorý ukazuje, ako táto technológia pomáha urýchliť diagnostiku rakoviny. Umelá inteligencia zlepšuje aj náš každodenný život. Napríklad v Bratislave inteligentný dopravný systém S-Pilon analyzuje dopravu a optimalizuje semafory tak, aby sa v špičke znížili čakacie doby až o štvrtinu. Takže menej času v zápchách vďaka umelej inteligencii. No s touto obrovskou silou prichádzajú aj veľké otázky, veľké výzvy. Mnohé AI systémy sú ako také čierne skrinky. Často nevieme presne, ako dospeli k svojmu rozhodnutiu. Môžu zosilňovať predsudky, ktoré sú ukryté v dátach. Kto je zodpovedný, keď urobia chybu? Toto sú otázky, ktoré musíme ako spoločnosť riešiť. A už sa to aj deje. Európska únia prijala tzv. Akt o umelej inteligencii, čo je prvý komplexný zákon svojho druhu na svete. Tento zákon v podstate rozdeľuje AI systémy podľa miery rizika a podľa toho stanovuje pravidlá, od úplného zákazu niektorých systémov až po minimálnu reguláciu. Je to vlastne pokus o nájdenie tej správnej rovnováhy. Príbeh umelej inteligencie sa teda zďaleka nekončí. V skutočnosti sa možno len začína jeho najdôležitejšia kapitola. A tá kľúčová otázka už dávno nie je, dokáže stroj myslieť, ale skôr ako zabezpečíme, aby stroje, ktoré myslia, slúžili ľudstvu a rešpektovali naše spoločné hodnoty. No a odpoveď na túto otázku tu budeme musieť nájsť všetci spoločne.